A teraz mi už dovolte, čo to z rodného listu ocitovať ďalšiemu súboru, ktorý nás príde svojim vystúpením potešiť. Detský folklórny súbor Pramienok vznikol v roku 1999 vo Vikartovciach pod vedením magistry Viery Lajošovej a magistry Dariny Filipovej. Od roku 2002 do roku 2004 v skupine pracovala aj choreografka Zuzana Zaťurová. Tento detský folklórny súbor Pramienok spracúva miestne zvyky, detské hry, piesne a tance, zachováva tradície našich predkov. V súčasnosti má 48 členov, 34 dievčat a 14 chlapcov vo veku 8 a 9 rokov. Detský folklórny súbor Pramienok sa pravidelne zúčastňuje na všetkých podujatiach v obci. V repertoári má hudobno-tanečné pásma, detské hry, ktoré spracovali podľa starých ľudových tradícií. Napríklad prepeličky, lúčne hry, spevy a tance, na priatkách, kosenie a hrabanie sena, trotári, na salaši, dajce, že nám dajce, vianočné pásmo a iné. Choreografia magistra Viera Lajošová a magistra Darina Filipová. Úprava textov magistra Viera Lajošová, vedúci hudby Alexander Šavel. Detský folklórny súbor Pramienok vystupuje pravidelne nie len samozrejme na rôznych podujatiach a akciách v obci, ale aj na folklórnych podujatiach v blízkom regióne. Dnes tu na folklórnych slávnostiach v Liptovskej Tepličke. Vitajte! Malý remeselník z tej popradskej stolici, po mesiaci.